Mix Nutrition. Som si porovnávala Amix s ostatnými značkami, či americkými alebo európskymi, tak som naozaj prišla na to, že Amix ako značka má nespočetné množstvo produktov z rôznych sfér, či sú to fatburnery, či sú to proteíny, či je to kozmetika, či sú to vitamíny. Proste naozaj si tam každý, rôzne cieľové skupiny, rôzne vekové skupiny, či je to muž alebo žena, tak si vedia vybrať, čo potrebujú. Ja v podstate... Takisto celá moja rodina bere veci na mix, či sú to vitamíny alebo nejaké iné doplnky výživy, takisto si to kupujú, lebo sú tie veci kvalitné a máš si z čoho vybrať. Určite by som dievčatám doporučila veci ako je napríklad Coenzym Q10, ktorý nie je bežne v takýchto firmách, ktoré sa zaujímajú o doplnky výživy alebo v podstate nutričné firmy. Takže to je len v rámci takých akože vitamínov, ale samozrejme každý si tam má možnosť vybrať z XY proteínov podľa toho, či sú nízkosacharidové, vysokosacharidové. Všetci to poznáme, treba si proste prečítať tie v podstate návody alebo zloženia, ktoré tie proteíny a produkty obsahujú. Takže si vyberie, čo chce, mi ťažko povedať teraz, čo by som komu doporučila. Mne veľmi veľa ľudí píše na moju stránku, či Facebookovú, alebo kde poradní. Bohužiaľ, faktom naozaj zostáva, že neexistuje jedna šablona na každého. Nechcem povedať, že toto je určite dobré, toto si kúp, lebo nie je to pravda. A Mix naozaj dokáže uspokojiť každého zákazníka, takže treba si popozerať tie stránky a naozaj si určiť, že čo je dobre, čo nie. Ja môžem akurát povedať, čo beriem ja, ale nebudem odporúčať druhým, nakoľko ich nepoznám, neviem, aké sú situácie, čo by mali brať oni. Pre nás začína súťažná sezóna Arnold Classic v Kolumbuse. Krátko na to je veľká súťaž alebo veľká fitness výstava FIBO v Kolíne. Ty si bola hviezdou na stánku Amix v Kolíne. Budeš aj v tomto roku? Určite sa vrátim na FIBO. Samozrejme ma tam fanúšikovia aj všetci uvidia. Je to jedna z vecí, pre ktorú sa v apríli z Ameriky určite vrátim do Európy a teším sa veľmi na celú tú atmosféru a na všetkých ľudí okolo, lebo je veľmi málo takýchto dobre zorganizovaných a kvalitných výstav s týmito fitness vecami a doplnkami výživy a s týmito všetkými značkami, kde tí ľudia, ktorí celý rok cvičia a majú nejakú motiváciu v nás, sa s nami reálne môžu aj stretnúť. Takže ja mám takéto semináre a takéto akcie a výstavy veľmi, veľmi ráda práve kvôli tomu kontaktu s tým publikom, ktorý je veľmi dôležitý. Ja som pred dvoma, troma dňami pozeral, ako vyzerá aktuálny kalendár súťaží, myslím tých profesionálnych súťaží na rok 2014. Zrejme si pozerala si ho aj ty, mala si už časť vybrať súťaže, na ktorých budeš súťažiť v roku 2014? No, určite som si to pozerala. Samozrejme, všetci vieme, že to nie je ešte utrasený kalendár, že počas roka sa tam tie súťaže budú meniť. Väčšinou sa niektoré prihodia, niektoré sa zoberú odtiaľ preč, takže nie je to ešte definitívne. Ale podľa toho, čo som videla, tak samozrejme potrebujem nejakú prestávku. Ja odkedy som v podstate s týmto športom začala, nemala som ešte nejakú takú dlhšiu pauzu. To telo z tých príprav, aj tá hlava hlavne, je veľmi unavená, takže dám si teraz takú pauzu cvičiť. Samozrejme neprestávam, je to životný štýl. Určite sa nepripravujem len v tej príprave a nedržím si dietu a nemakám, takže samozrejme v tom fitku ostávam. Ale nechystám sa momentálne na žiadnu súťaž. Ak rozmýšľam na sezónu 2014, tak rozmýšľam až skôr ku koncu z toho roka. A určite by som si rada zopakovala súťaž v Prahe, Ivo Sprat. Nedám im pokoj, ani keby veľmi chceli, takže môžu ma tam čakať. A takisto rozmýšľam nad Nordic Pro. Je to takisto európska súťaž. Myslím si, že tam môžem byť úspešná, prečo tam neísť, keď to mám teoreticky blízko. No a určite využijem to, že už budem v Amerike a že budem mať nejakú možnosť ísť aj trebárs Las Vegas, Los Angeles alebo nejakú takúto miestnu súťaž tam. Takže to sú zatiaľ také moje výhľadky, že čo by som chcela. Viem, že tam je celkom zaujímavá súťaž v Dubaji. No, uvidíme, ale hovorím, tak koncom roka až.
Uzavrieme to tak, že čas ukáže. Myslím si, že tie plány sú veľmi reálne. To súťaženie v Amerike schvaľujem z toho dôvodu, že je rozdiel cestovať z Európy do Spojených štátov amerických, absolvovať ten časový posun, ktorý vlastne veľmi často zhoršuje tú formu. Čiže čas ukáže, kde budeš súťažiť. Nie je tajomstvom, že ty si začala spolupracovať, myslím, že to bolo zhruba pred necelým rokom s Laďom Pajičom. Pokračuje tá spolupráca ďalej? Ako si spokojná s touto spoluprácou? Zatiaľ tá spolupráca pokračuje ďalej. Laďovi sa narodila teraz dcerka, takže je trošku viac busy a zaujíma sa, myslím si, že najviac momentálne o ňu. Čo mi samozrejme nevadí, som off-season, takže viem, čo mám robiť. Nie som na telefóne, nečakám, že čo mi teda napíše. Ale samozrejme spolupracujeme spolu ďalej. Uvidím, ako to bude v sezóne 2014 z dôvodu toho presťahovania do USA, ale v podstate ja som s Vladom takisto spolupracovala formou online coachingu, keď on so mnou nemal možnosť byť s tým, že je Čech a ja som z Bratislavy, takže neboli sme spolu na tých tréningoch. V podstate som sa pripravovala sama na základe nejakých jeho rád a jedálničkov a tréningových plánov. Keď to budeme vedieť takto robiť aj v USA, tak určite zostaneme spolu. A keď nie, tak uvidím, ako to bude. Naozaj neviem teraz povedať, čo mi ten rok prinesie. Idem do neznáma, takže uvidíme. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja vám pripomeniem, na telefónnej linke som mal našu jedinú profesionálnu bikini fitnessku Nikolu Vajterovú, ktorá nám prezradila tajomstvo, že odchádza, myslím, že za niekoľko týždňov do Spojených štátov. Ja držím prsty, Nikola, nech sa ti darí. Nech sa ti darí tak, ako sa ti darilo na amatérskej scéne. Ja som pozeral tvoje výsledky, tak vlastne ty si zvíťazila na každej súťaži, akorát na tej poslednej, na majstrovstvách Európy si skončila druhá. Takže ja verím, že po presťahovaní sa do Spojených štátov amerických opäť sa dostaneš do, povedzme, top 6, to by sa mi páčilo, aby sa tam objavilo tvoje meno. Prajem fakt všetko dobré, nech sa darí, nech ten nový rok bude úspešný, nech bude úspešnejší ako ten rok starý. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem všetkých poslucháčov iZLABS Rádia.